Západ, vyhľadávaná lokalita s kompletnou občianskou vybavenosťou. Poďte sa so mňou pozrieť na priestranný trojizbový byt o rozlohe 79 m², ktorého dispozícia umožňuje prerobiť špajzu na ďalšiu izbu. Ak vás táto ponuka zaujala, rada vám ho ukážem aj osobne. Volám sa Beata Belková zo spoločnosti Pekné reality. Nezabudnite nasledovať na našej webovej stránke a sociálnych sieťach.